Čaute všetci, vítam vás opäť na jednej z najzaujímavejších cyklokrižovateľ, aká v Bratislave je. Nachádzame sa na okraji v Rakune, kde sme si už vlastne prechádzajúci videá prešli túto cestu, ktorá vedla tým smerom do Ružinova. Potom sme si v inej cyklojazde prešli týmto smerom, kam nás to dovedlo na železničnú stanicu Podunajskej Biskupice. A teraz si prejdeme poslednou cestou, a to je smerom dole, a to je vlastne trasa popri Malom Dunaji. Tak, ideme na to. Táto trasa popri Malom Dunaji by nás mala postupne dostať do prístaviska a nakoniec by sme sa mali dokonca ocitnúť pri prístavnom moste. Tak to som zvedavý. Ideme na to. Nikto nejde. Všetci sa usmievajú, tak to má byť. No a teraz dováľa ideme do Ružinova a my ideme doprava. Rakuňa ma fakt úprimne prekvapila, že až do takejto dobrej miery sa starajú o tú cyklistiku, že fakt sa odtiaľto človek v podstate dostane hoci kam. Do Ružinova, k prístavnému mostu, čiže do centra, až za Bratislava až do mostu, alebo do Hamuliakova. To je nádhera. To je fakt, že v rámci bratislavských podmienok jednoznačne najvyššia dostupnosť v jednej mestskej časti na bicykli do ostatných častí Bratislavy, ale aj za Bratislavu. Takže myslím si, že táto naša Vrakuňa môže byť jedným skvelým príkladom pre ostatné mestské časti, aby videli, ako sa dá riešiť tá cyklistika a že sa vôbec efektívne riešiť dá. Že treba deliť cyklistov od tej individuálnej automobilovej dopravy. Treba ich viac menej deliť od tých peších. Potom tí ľudia budú jazdiť na tých bicykloch a budú presne vedieť, kam majú ísť, kedy majú ísť a budú to používať. To je obyčajný stereotyp, že v Bratislave sa to nedá. Všade sa to dá. No treba si uvedomiť, že ako na to. Lebo sú to dve možnosti. Konzervatívny a radikálny. Buď pojeme na to konzervatívne a budeme hľadať cestičky a možnosti, ako je to tuto v tejto Vrakuni. Občas sa bude pýtať veľa peňazí, aby sme vyasfaltovali cesty separátne. Aha. Malým do smolu. Si tu skrátime cez výženie. OK. Vidíme tady to. Tu už to moc vyznačené nemáme, ale tak nevadí. To nás nezastaví. Stále sa držíme popri Malom Dunaji. No snáď sa dostaneme tam, kam potrebujeme, no. Niekto sa na pri futbale zranil. No a potom druhý je ten radikálny prístup. Že jednoducho si povieme, že chceme, aby ľudia jazdili MHD, a aby jazdili na bicykloch, a o tam nech si nakupujú seskáči na okraji mesta. No tým pádom je nevyhnutné, aby sme sa tým aj riadili. To znamená, že robili riešenia prospech cyklistov a neprospech aut. To je veľa ľudí. Čonkový beh. Tí chlapci mohli radšej chodiť tady, ak ide ostatní, tak nech vodičke treba ísť. A nie sa trepať medzi cyklistami. Čakať na nešťastie. No a tu sa blížime vlastne na... Čo je to Gagarinova? Že na Gagarinovu. Uhoj! Hej, to bolo super. Takže ideme popod predĺženie Gagarinovej. A teraz sa vlastne nachádzame niekde na okraji Ružinova. Tu má byť na druhej strane mnoho babenky. Díky.
Niekoho prekvapujú cyklisti na chodní na ceste, na cyklotrase. Nevadí. No, to je pekné. To je zaujímavá cyklotrasa teda. Trošku to síce vyzerá ako hrádza Petržalska, ale myslím, že môže byť. Takže tadeto sa dostaneme veľmi rýchlo vo veľmi peknom prírodnom prostredí k Výstavnému mostu. Neviem si to úplne presne predstaviť, tak som zvedavý, že kam nás toto celé dovedie. Ale kde nás toto celé vypluje, lepšie povedané. Toto už poradí celkom vysoká cyklojazda. Tak dúfam, že sa vám to páči. Zatiaľ. Máme veľké plány, čo sa bude diať s týmito kritickými jazdami. Budeme ich všelijak tematicky orientovať. Rôzne veci chystáme, fakt. Všetko v prospech cyklistov. I každý, kto chce niečo vedieť o cyklistike v Bratislave, aby si celý započítač, otvoril si YouTube a pozeral si čokoľvek ho zaujíma. Čokoľvek by chcel vedieť. V existujúcich cyklotrasách v budúcnosti by sme chceli jazdiť po trasách, ktoré navrhujeme, aby sa stali cyklotrasami. A možno jedného dňa, keď si to otvoria naše decká, tak uvidia, že aké to tu bolo strašidelné a aké je to v ich dobe strašne dobré. Čiže Bratislava má obrovský potenciál na rozvoj cyklodopravy. Je relatívne rovná, plochá, malá, vysoká hustota obyvateľstva. Najlepšie podmienky. Nie čo chcieť ďalšie. No tu sa nám asi moc neudeje. No, lebo asi ste si všimli na prechádzajúcich jazdách, že môžem byť celkom ukecaným človekom, ale teraz mi tak trochu dochádzajú nápady. To nevadí. No, čo sa týka tých kritických jazd, ak máte akýkoľvek návrh, nápad, ktorý by ste, aby sme si prešli nejakú ďalšiu trasu, ktorá vás zaujíma, koľko by trvala, koľko času by trvalo sa prejsť, aká je dlhá, nejaký náš názor, čo by sa dalo zlepšiť, vylepšiť, zmeniť, obmeniť, alebo vymeniť, tak nám dajte vedieť. Videjko dolu. Aby sme vedeli. Pretože to robíme pre všetkých vás, cykloturistov a cykloobčanov, ktorí jazdia po meste a už majú plné zuby, zápch a mnohých iných vecí. A mimochodom, ďalšia vec, čo chystáme. Tematicky orientované cyklojazdy, kedy pôjdeme pomimo cyklochodníkov, kde tie v súčasnosti väčšinou nestačia, ale pôjdeme od nejakých určitých dôležitých bodov záujmov do pusto obývaných oblastí. Napríklad pôjdeme z námestia Hraničného geoparku. To by možno tiež zaujímalo. Či je lepšie z MHD, alebo na bicykli. Alebo treba od Polusu do Ružinova. Lebo, naša hypotéza je, že tá MHDčka je pomalšia. Ako nechceme ju vytláčať, keďže je fajn, že ľudia jazdia MHD, nejazdia autami, ale, však sami uvidíte. No a potom jedného dňa, to už bude celkom veľká bomba, neviem, či vám budem hovoriť, ale keďže máme teraz čas, tak prečo nie? Budeme robiť porovnávacie jazdy, keď jeden človek pôjde na bicykli z bodu A do bodu B a zároveň rovnako pôjde niekto s autom. A každý si to odmeriame. Pekne človek pôjde od odchodu k chodu. Proste od nejakého bývania, od zamestnania, z nákupov, pôjde jednoducho k sebe domov alebo do nejakého iného bodu záujmu. A sám sa zvedavý,
ako toto porovnanie dopadne. Lebo opäť, ďalšia hypotéza. Vyzerá to tak, že jazdiť autom je paradoxne pomalšie. Praktickejšie, ale pomalšie. No tak je jasné, že on sa teraz tak trochu spotil. No keď idete takto, ako to môže byť 3 km, sa človek spotí. A keď sa neponáhľate, tak je to fajn. Ja sa musím trošku ponáhľať, lebo neviem, či viete, ale na YouTube videá môžu mať maximálne 15 minút. Nech musíte zosekať. Ja strašne rád sekám veci. Takže sa snažím, aby... Aha. Máme nejakú zmenu. Po svojej strane a jemne brzdí. Presne tak. Po svojej strane idem si sebou. No. Teraz neviem, kde sme. To je už tradične trošku, no. Ale tam sme kúsok prešli pod Slnavskou, čiže asi budeme ísť kúsok za Slnavskou. Pretože niečo vidíte cez slnko, no. Na slnko zapadá, tak viditeľnosť sa zhoršuje. No a teraz si doprava. Tam už vidím prístavisko. Tak. Tuto ich vidíte. Všetci hrádzovníci obyčajní. Bufetíku na hrádzi. To ste vy. Vás chceme dostať do ulic. Aby ste nejazdili na bicykli len na hrádu cez víkend, ale každý deň. Čo je toto za vec? Je pána Jana. Čo to je? Som, že niekto vie, ak niekto vie, napíšte mi komentár do videa. Wow. Tak, čo je ten kus kovu bol? Tak, to mi zistíte, prosím. To by ma zaujímalo. OK. Takže prístavisko. A už vidíme Ružinov. A pomaly by sme sa mali blížiť k prístavnému mostu. Už celkom chytrá cesta. Lebo neviem, kto zase vie, koľko trvá cesta z Rakúne ku prístavný most MHDčkou. Alebo autom v špičke. To si všetko pozrieme v ďalších videách. Tak sa máte na čo tešiť. Pretože my sa len s kritickými jazdami po existujúcich trasách neuspokojíme. Toto je proste len začiatok. Ukázať vám, aké deti trasy sú, aké sú, kam sa na nich dostanete. A aby ste nejakým spôsobom začali využívať aspoň to, čo tu je. Lebo ja som čítal jeden rozhovor s pánom Šloserom, hlavným dopravným architektom Bratislavy, on povedal jednoznačne. Cyklistika sa v Bratislave riešiť momentálne nebude, pretože cyklistov v ulici Bratislavy málo. A to je problém. Pretože keď máme kritickú jazdu, každý posledný piatok mesiaci a príde tam 150 ľudí, tak to nie je dosť. Je to veľa, je to super, ale stále je nás málo. Takže pokiaľ máte čas, chcete niečo spraviť, chcete sa aktivizovať, príďte na kritickú jazdu a tam všetkých nájdete, aký sme krásni, aký sme skvelí. A potiahnite nás za rukáv, reflexné vesty a môžeme sa porozprávať o všetkom možnom. A aj vy môžete pomôcť tomu, aby cyklotrasy v Bratislave boli naozaj cyklotrasami v Bratislave. Aby to neboli rôzne pahýle, polovičaté riešenia, ktoré nikto nevyužíva